sú prijímaní z titulu toho, že im štát prepláca, alebo respektíve tomu podnikateľskému subjektu prepláca rok mzdu, alebo občania nad 50 rokov, dlhodobo nezamestnaní. Sú to oveľa väčšie výhody aj z tohto pohľadu. Čiže naďalej by obec riešila aj takto, cez paragrafy 50, 52 alebo 10, ale táto spoločnosť by takisto určite vedela zvyšovať zamestnanosť cez ďalšie podporné programy, ktoré sú takisto vypísané na tento rok. Vidím v tom len a len výhody. Zoberte si, že také verejné osvetlenie. Plánujeme, že do konca roka by sme mohli začať s výmenou verejného osvetlenia. Celková investícia na to nedokážem odhadnúť, že koľko. Určite sa to bude pohybovať rádovo nejakých 100 000 eur, možno 200, možno 250, možno 300. Zoberte si, koľko tam je DPH, keď to bude riešiť obecný podnik. Nemal by som to takto až prizvukovať, ale chcem ľuďom otvoriť oči, že to, čo robíme, je v prospech obce, že je v prospech občanov tejto obce. A pevne verím, že sa to tu uchytí. Je to oveľa viac roboty pre každého jedného zamestnanca, lebo sa musí napríklad viesť účtovníctvo už v inom programe, že sa musia riešiť mzdy už inak. Celkovo tá náročnosť tohto projektu je oveľa vyššia, ale vidím tam tú výhodu, ktorú táto obec má, ktorá táto obec má dosť veľký rozpočet na to, aby sme to využili, aby sme to riešili, aby sme to len tak nenechali prepadnúť v prospech štátu. Ale je to naša porada všetkých, takže ešte niekto má pripomienky s faktickou poznámkou? Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som tiež iba chcel povedať, že ja vítam túto možnosť alebo toto rozhodnutie založenie obecného podniku, lebo poznám na okolí, síce sú to malé mestá, ale veľkosťou podobné dvorom, ktoré majú tento obecný podnik a kde je, podotýkam, 100% vlastníkom obec a fungujú veľmi dobre. Takže konkrétne hovorím napríklad o meste Vráble, kde takéto niečo majú a konkrétne poznám aj toho riaditeľa, hovorí, že je viacej výhod, jak nevýhod spôsobu tohto. Ďakujem. Dobre, tak ja som tam mal v podstate toho konateľa, Attila Vaňa musí, nesmie tam byť, v podstate nesmie figurovať kolega Vaňa a že základné imanie sa navýši o tých 130 plus 30, 160 000 eur, takže dávam hlasovať. Sekundu ešte, nech sa páči. Jednu takú vec by som sa chcel spýtať. Namiesto toho Attilu Vaňu by nemal byť starosta obce tam? Nie, ja nemôžem figurovať. Pardon, to ďakujem. Starosta obce je automaticky zo zákona vlastne jediným akcionárom, respektíve v tomto prípade jediným spoločníkom a ako taký by prišiel o mandát, pokiaľ by figuroval. Ďakujem. Tak na takomto mieste. Dobrý pokus. Dobrý pokus. Chcel som hodiť na zodpovednosť. Tak dávam hlasovať také pozmeňujúce návrhy. Kto je za? Ďakujem jednohlasne. Pardon, nevšimol som si. Je niekto proti? Zdržal sa? 1. Ďakujem pekne. Pani kolegyne. Obecné zastupiteľstvo obce Dvorina nad Žitavou schvaľuje v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno 1 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky zákona o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov založenie obchodnej spoločnosti s ručeným obmedzeným obecný podnik služieb s obchodným názvom OBP spoločnosť SRO so sídlom Hlavné námestie 6 Dvorina nad Žitavou k 1.3.2015 takto. Písmeno A. Zakladateľom a jediným spoločníkom je obec Dvorina nad Žitavou so sídlom Hlavné námestie číslo 6 Dvorina nad Žitavou. Písmenko B. Sídlo spoločnosti je totožné so sídlom zakladateľa Hlavné námestie číslo 6 Dvorina nad Žitavou.
Písmenko C. Sídlo prevádzkárne je v stavebnom komplexe so súpisným číslom 2004 na CKN parcele číslo 2510 o výmere 1580 m2 na Veľkej Komárňanskej ulici Dvory nad Žitavou. Písmenko D. Predmetom činnosti spoločnosti pri jej založení je poskytovanie služieb v lesníctve a poľovníctve, ťažba, porez, približovanie dreva a povoznícke služby, vykonávanie ochrany drevín, čistenie kanalizačných systémov, diagnostika kanalizačných potrubí, podnikanie v oblasti nakladania s iným ako nebezpečným odpadom, prípravné práce k realizácii stavby, montáž, rekonštrukcia, údržba nevyhradených technických zariadení, inštalácia elektrických rozvodov a zariadení na bezpečné napätie, správa a údržba bytového a nebytového fondu v rozsahu voľných živností, prenájom nehnuteľností spojený s poskytovaním iných než základných služieb spojených s prenájmom, ďalej prenájom hnutelných vecí, generálne a bežné čistenie, kancelárske budovy, domy alebo byty, továrne, obchody, inštitúcie, čistenie a zimná údržba komunikácií, čistenie fasád a pomníkov, osadzovanie a údržba dopravného značenia a inštalovanie dopravných značiek, ozvučovanie a osvetľovanie kultúrnych, spoločenských a športových podujatí, organizovanie kultúrnych a iných spoločenských podujatí, prevádzkovanie športových zariadení, sťahovacie služby, skladovanie, poskytovanie služieb rýchleho občerstvenia v spojení s predajom na priamu konzumáciu, pohostinská činnosť a výroba hotových jedál pre výdajne, montáž, rekonštrukcia a údržba vyhradených technických zariadení elektrických. Písmenko E. 160. Základné imanie spoločnosti je 160 000 eur. Písmenko F. Za konateľa obchodnej spoločnosti bude vymenovaná pani Olga Andrejková. Písmenko G. Zástupcov za obec vo funkcii členov dozornej rady. Členovia budú všetci poslanci obecného zastupiteľstva, okrem poslanca Atilu Vaňu. A to je, hádam, všetko. A toto je... Ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? 1. Ďakujem pekne. Prešli by sme k ďalšiemu bodu. Ešte, pán starosta, môžem ešte tam jeden bod, vlastne bod, druhý bod, že za správcu vkladu obec Dvory nad Žitavou poveruje starostu obce inžiniera Branislava Becíka na podpísanie zakladateľskej listiny a všetkých právnych úkonov súvisiacich so založením spoločnosti. Ďakujem pekne. Takže ešte raz dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? 1. Ďakujem pekne. Išli by sme k ďalšiemu bodu. Návrh na vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou. Takže teraz sa dostávame k tomu bodu, ktorý tu aj dnes prezentovala pani okresná prokurátorka, ktorá nám vytkla diskriminačné podmienky, ktoré tu boli za predchádzajúceho vedenia. Má niekto? Môžem ešte jednu otázku? Sekundu, dokončím. Čiže nech sa páči. Má niekto teda... otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči, pani zástup... pani... Nech sa páči, nech sa páči. Ďakujem. Pred chvíľkou si povedala také, že pani prokurátorka vytkla predchádzajúcemu vedeniu, no nie vedeniu vytkla tie chyby, ano. Ale akrát obecnému zastupiteľstvu. Ano. Treba, však dobre to hovorím, ešte treba k tomu to dodať, že áno, prerokovali sme proces prokurátora, čo sa týka voľby hlavného kontrolóra, ale bolo to akurát na podnet vtedajšieho vedenia obce. Ďakujem pekne. A ja. Má niekto ešte faktickú k tomuto? Ak nie, tak poprosím pani zástupkyňa teraz. Návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Dvory nad Žitavou prerokovalo návrh na vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou a návrh na ustanovenie podrobností o spôsobe a vykonaní voľby hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou.
A poprvé vyhlasuje v zmysle paragrafu 18a odsek 2 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení, znení neskorších zmien a doplnkov 16.4.2015 za deň konania voľby hlavného kontrolóra obce Dvor nad Žitavou. Voľba hlavného kontrolóra sa uskutoční na zasadnutí obecného zastupiteľstva o 14. hodine. Po druhé, určuje podmienky, ktoré musí kandidát na funkciu hlavného kontrolóra spĺňať. Po A. Kvalifikačné predpoklady, minimálne úplné stredné vzdelanie. Po B. Zoznam dokladov, prihláška kandidáta na obsadenie funkcie hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou, profesijný životopis, výpis registra trestov nie starší ako 3 mesiace, údaj o najvyššom dosiahnutom vzdelaní s úradne overenou fotokópiou príslušného dokladu o dosiahnutom vzdelaní, písomný súhlas uchádzača na spracovanie osobných údajov v zmysle paragrafu 11 zákona číslo 122 z roku 2013 zbierky zákona o ochrane osobných údajov a o zmene a doplnení niektorých zákonov za účelom vykonania voľby hlavného kontrolóra na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Kandidáti na funkciu hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou zašlú alebo doručia svoje písomné prihlášky v zalepenej obálke označenej voľba hlavného kontrolóra, pomočka neotvárať, najneskôr 31.3.2015 do 15:30 hodiny, to je najneskôr 14 dní pred dňom konania voľby, na obecný úrad Dvory nad Žitavou, hlavné námestie číslo 6 Dvory nad Žitavou alebo na sekretariát obecného úradu. Po tretie, určuje pracovný úväzok hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou na kratší pracovný čas s 20% úväzkom. Po štvrté, schvaľuje spôsob vykonania voľby hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou po A. tajným hlasovaním, po B. verejným hlasovaním. Po piaté, schvaľuje dĺžku prezentácií jednotlivých kandidátov na funkciu hlavného kontrolóra pred hlasovaním o voľbe hlavného kontrolóra v trvaní 5 minút. Jednotliví kandidáti sa budú prezentovať v poradí, akom boli doručené prihlášky. Po šiesté, určuje komisiu pre financie a rozpočet na posúdenie splnenia náležitostí doručených prihlášok jednotlivých kandidátov na funkciu hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou a po siedme, ukladá prednostovi obecného úradu Dvory nad Žitavou zabezpečiť zverejnenie voľby hlavného kontrolóra a podmienok na obsadenie funkcie hlavného kontrolóra obce Dvory nad Žitavou na úradnej tabuli obce Dvory nad Žitavou, na webovej stránke obce a v káblovej televízii Karizma. Ďakujem pekne. Pán starosta, ešte tu by sme mali hlasovať, že či tajným alebo verejným hlasovaním sa vykoná spôsob voľby hlavného kontrolóra. Komisia navrhla tajným. Dávam hlasovať, že sa bude voliť tajným hlasovaním. Kto je za? Jednohlasne, ďakujem pekne. Môžeme pokračovať. Takže to je. Takže teraz hlasujeme o celom návrhu. Áno. Nech sa páči, kto je za. Jednohlasne, ďakujem pekne. Ale už mimo hlasovania. Tam, že kde treba zverejniť tieto voľby hlavného kontrolóra, tam netreba aj v tlači? Zákon nehovorí, že aj v tlači treba zverejniť. Ďakujem. Obvyklým spôsobom. Ďakujem. Nie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prešli by sme na bod číslo 10. Nakladanie s hnutelným majetkom obce, prerokovanie žiadosti. Pán doktor, to je asi vaša komisia. Ďakujem za slovo. A dávam prediskutovaniu a prejednaniu nejaké žiadosti, niektoré body podľa stanoveného programu. Z 21.15. komisia zasadala prvýkrát v tomto roku. Komisia majetkoprávnej, poľnohospodárstva, výstavby a životného prostredia. Členovia komisie boli prítomní v plnom počte 6.
Áno, a postupovalo sa pri jednaní podľa určeného programu. Poprosil by som našu zapisovateľku komisie, pani doktorku Šolkyovú, aby nás postupne podľa jednotlivých prejednaných bodov oznamovala s týmito prejednanými bodmi a záležitostiami. Ďakujem. Prosím, pani doktorka. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ďakujem, tak budeme s pánom doktorom spoločne predkladať ten materiál. Ja vás oboznámim a pán doktor vždy povie stanovisko komisie. Takže prvou žiadosťou bola žiadosť pána Baku, ktorý má v úmysle odkúpiť kus nehnuteľnosti, ktorý sa nachádza medzi dvoma stavbami, bytovými stavbami, ktoré sú v jeho vlastníctve. Komisia majetkoprávna prejednala túto žiadosť, predtým vykonala aj tvaromiestnú obhliadku. Jedná sa o pozemok, ktorý má výmeru 228 metrov štvorcových. Je to pás taký pozdĺžný, bol pôvodne zarastený burinou, neupravený. Momentálne je to bez akéhokoľvek právneho vzťahu, ako komisia konštatovala, ohradená pletivom drôtovým. Ako som hovorila, komisia vykonala ohliadku aj tvaromiestnu a závery pán doktor tlmočí. Áno, komisia vykonala ohliadku, jak pani doktorka hovorí. A táto žiadosť už bola jedenkrát podaná v raňajšom roku a bola prejednávaná taktiež v komisii. Konec koncom konštatujem, že nie jeden ani dvaja tu sedíme v zastupiteľstve, ktorí boli členmi tejto komisie. Komisia tenkrát sa rozhodla túto, by som povedal, prístupovú cestu, ktorá sa nachádza, ako tu bolo povedané, z Bešeňovskej cesty. Približne, aby som vám to objasnil, pokiaľ niekto nemá prehľad. Na kopci na Bešeňovskej ceste, na spodnej, keď vychádzame z dediny po ľavej strane, asi v strede Bešeňovskej cesty, šírka na vrchu pri hlavnej ceste 5,5 na konci tejto prejazdovej cesty 4,5 metra široká by sa mohla využiť v prípade potreby ako prístupová cesta k spodným pozemkom, zvaným také lanové pole, by som povedal, ktoré sa nachádzajú pod záhradami na Bešeňovskej ceste. Podotýkam, že iná prístupová cesta a jediná je možná k týmto pozemkom, kde sa ich nachádza skutočne viacej, možná 10 a viac. Jedine skončia dediny smerom ako za posledným domom a teda v prípade, keď sa zadaždí počasie, nám ako si nemusí vždycky prijať, tam podľa známych, teda tak ako to už poznáme, ktorý ten terén trošku poznáme, je veľmi vysoko hladina spodnej vody, takže nepredpokladám a jednoznačne môžem vylúčiť, že nejaký ten prístup so strojmi odtiaľ z tej strany je nemožné. Táto cesta práve by teda mala sa zachovať ako taká viac menej núdzová prístupová cesta. Jednak v prípade nejakej povodne alebo havarijnej situácie by sa mohla tá časť Bešeňovskej cesty použiť pomocou tejto prejazdovej cesty ako na odvodnenie hlavnej cesty. Komisia v počte 5 členov odmietla odpredaj a nedoporučí odpredaj tohoto pozemku. Toľko za komisiu. Pán starosta, ďakujem pekne. Môžete Má niekto k tomu nejaké pripomienky? Ak nie, tak dávam na... Nech sa páči. Ez az egészhöz. Én nem látom oka annak, hogy meghagyja a falu ezt a lejáratot. Arra nem jártak le, lehet, hogy 40 évig. Nem is lesz még 40-ig. Aki ismeri ezt, én arra nőttem fő valójában, ismerült az egészet. Mit is csinálnánk, mit csinálnánk, hordanánk föl kannakba vizet, vagy mit tudnánk ezzel csinálni?
No, hogyha megengeded, Persze, nem persze, fölhordani a kanalba a vizet, hanem arra levezetni a vizet, hogyha valamilyen Ha ilyenről van szó, esetleg levezetni ilyen- kell a vizet, akkor meg lehet egy olyat csinálni, utóvégre szerződést mink írjuk meg vele. Szerződésbe be lehet foglalni, hogyha véletlenül valami ilyesmi volna, arra levezessük a vizet. Amikor saját tulajdonba fog átmenni ez a telik, nem tudom majd, hogy a tulajdonos mennyire egyezne ilyenbe bele, és menne bele ebbe a szerződésnek ebbe a fajtájába. Egyik dolog, Lackó. Én tudom, hogy ismered azt a területet ott, viszont én azt hiszem, hogy azok az emberek, akik 40 éve ezt az utat ott kihagytak, azok is bizonyos okokból ezt az utat kihagytak. Tehát ne ítéljük meg a painknak a gondolkozását. Biztosan tudtak mi maradt ki ott az az út, mivel a Besenyei út elég hosszú szakasz, lehet, hogy 800 000 méter majdnem csak, és nincsen lejárat valójában, nem tud oda senki milyen módszere oda kerülni. Ez igaz. Tehát respektáljuk, és én ugye felhívtam a figyelmet, hogy az előző komisszió is így döntött, tehát annak alapján is határoztunk ezzel kapcsolatban. Csak ha megnézzük, hogy a csúcstól mennyire van valójában az a levezetés, mink ott nagyon kevés vizet tudnak levezetni ott. Valójában, mink ha akarunk levezetni, valamennyire lejjebb kell mennünk, hogy vezessük le. Kérem, azért van a komisszió, persze, hogy ugye határozatot hozzon és javaslatot adjon, viszont az utolsó pontot a mondat végére a testület teszi. Persze. Kérem itt a lehetőség a diszkúzióra, és venni még egyszer ezt a dolgot. A starosta, toľko asi k tejto pripomienke. Ešte niekto má nejaký? Podotýkam ešte toľko snáď, že komisia jednoznačne odsúhlasila tú prvú verziu, ktorú som podal, že teda zamietame odpredaj tejto časti pozemku. Ďakujem za slovo, pán starosta. Môj názor odpredaj tohto pozemku je nasledujúci. Ja si myslím, že tento vlastne pozemok, kde sa dal využiť zároveň na odvodnenie, ale vieme, aký problém má ulica Jelemníckeho a bol by to jeden z možných prístupov pod záhrady, ktoré sa nachádzajú vlastne v ulici Lemnického a tam by sa vlastne mohol vybudovať akýsi kanál do budúcna a táto cesta by mohla byť akousi prístupovou cestou vlastne na tieto miesta. Lebo ako vieme, vlastne sú dve prístupové miesta z Novozávodskej cesty do 7 Nových Zámkov a potom vlastne z Bešňovskej, to znamená od posledku, kde máme zastávku. A zo Žitavskej nie? Zo Žitavskej tam nie je žiadna prístupová. Tam sú súkromné majú záhrady uzatvorené, Žitavská ulica Skonca. Ďalej neviem, kade pokračuje, priznám sa tam. Ďalej ako trafo som nebol už. Pýtam Preto si myslím, že tento pozemok bol vhodný. Žitavská cesta sa bočí napravo a vychádza na hlavnú cestu na Bešeňovskú, myslím, takým tým ostrým výjazdom a tam tá zákruta do ruta je uzatvorená, obklopená vlastnými pozemkami súkromnými. Keď do budúca máme také myšlienky, aby sme odvodili naozaj tú Jelemnícku ulicu, tak môže sa táto parcela využiť na to, aby sme mali aspoň prístup tým pozemkom. Dobre. Ešte niekto má k tomu? Však komisia jasne sa vyjadrila. Samozrejme, len toľko, aby ste vedeli, že je tam len jedine betalakika, pinkéig, ott van egy kis, de az csak ilyen lefolyóan vízlevezető, ami még a falué. Semmi út nincs. Keď sa páči, tak vám dávam návrh na uznesenie. Tam bolo, že prečítate ho vy, ale mám ho prečítať ja? Prečítate ten návrh, pani doktorka? Návrhy číta pani navrhovateľka, pán starosta. Ja. Návrh, pardon. Takže návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje spôsob prevodu nehnuteľnosti pozemku nachádzajúceho sa vo Dvoroch nad Žitavou, katastrálne územie Dvory nad Žitavou, vedeného na okresnom úrade. Dobre to číta. Pán starosta? Môžem pokračovať? Kde som skončila? Vedeného na okresnom úrade katastrálneho odboru Nové Zámky na liste vlastníctva číslo 1 ako CKM parcela 4507, zastavená plocha a nádvorie o výmere 228 metrov štvorcových vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitavou formou priameho predaja v zmysle paragrafu 9 odsek 2 písmena A a písmena C zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení.
1b. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje priamy predaj pozemku nachádzajúceho sa vo Dvoroch nad Žitovou, katastrálne územie Dvory nad Žitovou, vedeného na okresnom úrade katastrálneho odboru Nové Zámky na liste vlastníctva číslo 1 ako CKM parcela číslo 4507, zastavená plocha a nádvorie o výmere 228 m2 vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitovou v prospech pána Petra Baku, Furmanska 12, Dvory nad Žitovou. Nech sa páči, tak dávam hlasovať. Kto je za odpredaj? Kto je proti? Zdržal sa? Traja. Ďakujem pekne. Môžeme ísť ďalej. Gala. Proti predaju. Nech sa páči, pokračujeme. Ďakujem pekne. Tak body 2 a 3 navzájom súvisia, týkajú sa realizácie výstavby, súvisiaci s ukladaním elektrického káblového vedenia na Koťanskej ceste. Žiadosť pod číslom 21, žiadosti Západoslovenskej distribučnej AS a odkúpenie 25 m2 pre účely vybudovania trafostanice. Kúpnu cenu navrhujú 25 eur za meter štvorcový, čo v podstate je cena vyššia ako u vás cena obvyklá, takže sa to vlastne odporúča akceptovať. A v prípade žiadosti číslo 3 týka sa tej istej stavby a tu ide o uloženie elektrického káblového vedenia. V tomto prípade bude zriadené vecné bremeno v prospech správcov sietí, kde tiež navrhuje sa odplata za zriadenie tohto vecného bremena jednorázová 8 eur za bežný meter, prípadne za meter štvorcový. Táto cena sa pohybuje okolo tej ceny, ktorá je obvyklá aj v meste Nové Zámky, takže si myslím z mojej strany, že ako zo strany úradu, že sú akceptovateľné tieto ceny, ale odovzdám slovo pánovi doktorovi, nech predloží stanovisko komisie. Komisia sa zaoberala s touto žiadosťou. Konkrétne, aby som zase trošičku objasnil situáciu, jedná sa o trafostanicu, ktorá bude slúžiť pre ulicu Krajná, to je posledná ulica smerom na Branovo po pravej strane, pozdĺž celej ulice, nakoľko vieme dobre, že pred rokmi tam došlo k odpredaju cirkevných pozemkov a k výstavbe rodinných domov. Následkom toho teda tá sieť, ktorá tam bola preťažená a toho času ešte stále tento stav pretrváva teda. Určite, že po dôkladnom zvážení tá trafostanica je nutná, aby sa tam vybudovala a ten priestor navrhnutý pre tú trafostanicu 25 štvorcových metrov je tá plocha, ktorá je treba k realizácii a k tomu vybudovaniu tej trafostanice. Tá cena tých 25 eur, tak ako pani doktorka hovorila, za meter štvorcový bola navrhnutá nimi, teda západoslovenskými energetikmi. Treba to brať, pokiaľ toľko to dávajú. A v bode číslo 3, kde sa budú ukladať káble podzemné, navrhnutá cena, teda tieto káble bude samozrejme treba uložiť a tam už tá cena za meter štvorcový je 8 eur. Dávam to zase na Ďakujem pekne, nech sa páči. Diskuzii. Tuto vidíme 2A formou priameho predaja v zmysle zákona paragrafu 9 odsek 2 písmeno A a C. Nie, akurát teraz pred chvíľkou pani prokurátorka nás na to upozornila, že aby sme podľa písmena C, nakoľko to podlieha verejnej súťaže, aby sme nepredávali pozemky. Dobre sa pamätám? Áno, ale tento prípad sa na toto nevzťahuje. Správcovia siete sú zo zákona vlastne oprávnení zriadiť vecné bremeno a predávať, kupovať nehnuteľnosti. Tam oni majú vlastne
monopol na to. Takže tu sa nejedná o to, že predávame v priamom predaji pre niekoho iného. Oni by to mohli trebárs aj vyvlastniť a vecné bremeno im vzniká zo zákona. Vecou je len otázka, že či za odplatu alebo bez odplatní je to vec dohody, ale v tomto prípade sa na toto nevzťahuje ten prípad, čo pani prokurátorka nás upozornila, lebo sa nejedná o fyzickú osobu, ktorá to kupuje pre vlastnú potrebu, ale jedná sa o správcov sieti a zákon o energetike vlastne priamo v tomto zákone zakotvuje určité práva a povinnosti pre tie subjekty, ktoré sú správcami týchto médií, takže medzi nimi aj Západoslovenská energetika. Ďakujem pekne, takže by to malo byť tým pádom výhodné ako pre obec. Nech sa páči ešte pani poslankyňa. A ešte jedna otázka, tým pádom, tak na to sa nesťahuje aj to, aby sme vypísali najprv zámer? Nie. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Ešte niekto s faktickou poznámkou? Ak nie, dávam návrh na uznesenie. Pani kolegyňa. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje spôsob prevodu časti pozemku o výmere 25 m2 vyčleneného geometrickým plánom z pozemku nachádzajúceho sa vo Dvoroch nad Žitovou, katastrálne územie Dvory nad Žitovou, vedeného na okresnom úrade Nové Zámky katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 1 ako CKM parcela číslo 693, druh pozemku ostatné plochy o celkovej výmere 278 m2 vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitovou formou priamého predaja v zmysle paragrafu 9 odsek 2 písmena A a písmena C zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení. A 2b. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve a následný priamy predaj časti pozemku o výmere 25 m2 vyčleneného geometrickým plánom z pozemku nachádzajúceho sa vo Dvoroch nad Žitovou, katastrálne územie Dvory nad Žitovou, vedeného na okresnom úrade Nové Zámky katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 1 ako CKM parcela číslo 6, číslo 693, druh pozemku ostatné plochy o celkovej výmere 278 m2 vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitavou v prospech Západoslovenská energetika akciová spoločnosť Čulenová 6 Bratislava za cenu 25 eur za meter štvorcový v zmysle paragrafu 9a a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky v platnom znení ako prípad hodný osobitného zreteľa. Odôvodnenie: osobitný zreteľ spočíva v tom, že na predmetnom pozemku bude umiestnená trafostanica, ktorá bude slúžiť širokej verejnosti. Ďakujem pekne. Ja sa len spýtam, pani doktorka, budeme dvakrát hlasovať, alebo stačí zvlášť? Zvlášť príjmeme. Takže teraz dávam hlasovať za to, že odpredáme formou priameho predaja. Kto je za? 2. Ďakujem pekne, jednohlasne. A 2b je... samotný predaj, áno, a 2b je za 25 eur za meter štvorcový. Dávam hlasovať, kto je za takúto cenu. Jednohlasne, ďakujem pekne. Nech sa páči bod číslo 3. Vlastne tu ide o tie vecné bremená, čo sme aj pán doktor už tomu svoje stanovisko povedať, že body 2 a 3 navzájom súvisia. Jedno je predaj a druhé to bude to vecné bremeno, zriadenie vecného bremena. Má niekto k tomuto bodu niečo? Nejakú faktickú poznámku nemá niekto? Tak pani zástupkyne, poprosím ťa. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecných bremien a po zameraní geometrickým plánom uzatvorenie zmluvy o zriadení vecných bremien spočívajúcich v umiestnení elektrických zariadení a rozvodov, ktoré boli realizované v rámci stavby NZ Dvory nad Žitavou VNK TS NNK NNV na pozemkoch nachádzajúcich sa vo Dvoroch nad Žitavou, katastrálne územie Dvory nad Žitavou, vedených na okresnom úrade Nové Zámky, katastrálny odbor vo výlučnom vlastníctve obce Dvory nad Žitavou, na liste vlastníctva číslo 1 ako CKM parcela číslo 335/1 zastávanej plochy a nádvoria o výmere 243 m2. CKN parcela číslo 371 zastávané plochy a nádvoria o výmere 3545 m2. CKM parcela 754/1 zastávané plochy a nádvoria o výmere 355 m2, CKM parcela 735 zastávané plochy a nádvoria o výmere 2638 m2,
CKM parcela číslo 755 zastávané plochy a nádvoria o výmere 363 m2 a neknihovaná EKM parcela číslo 1029 v prospech Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť Čulenová 6 Bratislava. Vecné bremeno sa zriadí za jednorázovú odplatu 8 eur na meter štvorcových. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, že schvaľujeme uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve. Kto je za? Jednohlasne, ďakujem pekne. Nech sa páči, môžeme prejsť k bodu číslo 4. Ďakujem pekne, tak s dovolením body číslo 4 a 5 tiež budem predkladať spolu. Jedná sa o tie malometrážne byty, malorozmerné byty, ktoré pre vás stavia spoločnosť Hold SRO. S touto spoločnosťou už na základe skoršieho uznesenia bola podpísaná zmluva o budúcej kúpnej zmluve s tým, že v čase podpísania tejto zmluvy presné výmery ešte neboli známe, nakoľko neboli vyhotovené geometrické plány. Podľa dodatku, ktoré nám bolo predložené, vlastne ktoré by sa malo schvaľovať, sa upresňuje presná výmera za týchto 8 bytových jednotiek a na tú presnú výmeru sa vypočíta aj kúpna cena podľa pôvodného vzorca, kde vychádza táto cena na 233 959 eur. Zároveň sa posúva termín dokončenia výstavby na 6. mesiac 2015. To by bol bod 4. A bod 5 sa vzťahuje na vami skôr schválené uznesenie 419 28 04 2014 a v tomto uznesení, ktoré sa predkladá obligatórne na ministerstvo, sú určité zákonom predpísané náležitosti, ktoré musí obsahovať tento návrh. Tuto chýba, čo sa doplňuje v bode 1, že tieto nájomné byty, pôvodné znenie bolo, že investičný zámer obce realizovať kúpu novostavby, malorozmerné byty 8 bytových jednotiek Dvorina Žitavov nižšieho štandardu na účely nájomného bývania od stavebnej firmy Hold SRO. Doplňuje sa postavených v roku 2014-2015. Ďalšia zmena o jeden riadok nižšie na základe kúpno-predajnej zmluvy a bude sa to konať na základe zmluvy o budúcej kúpnej zmluvy a následne kúpno-predajnej zmluvy. To je ďalšia zmena a v bode 4 sa dokladá jeden dovetok: technická vybavenosť k nájomným bytom bude financovaná z vlastných zdrojov obce. A v bode 5 zabezpečenie záväzku voči štátnemu fondu rozvoja bývania kupovanou rozostávanou nehnuteľnosťou. Vkladá sa slovo rozostávanou. To je rozdiel medzi pôvodným uznesením a teraz preschvaľovaným. Čiže dve uznesenia by som poprosila pod číslami 4 a 5. Tiež to bolo prerokované v komisii a pán predseda komisie vám povie stanovisko. Nech sa páči, tak teda ďalej k bodu číslo 4. Ja si myslím, že k týmto veciam sme sa dostatočne vyjadrili a pani doktorka nám prečítala podrobne situáciu, za akých podmienok boli prevedené tu na tieto zmeny v podstate a že sa odročuje, teda odkladá z istých dôvodov odovzdávanie týchto bytov a dokončenie dostavby bytov na jún až júl 2015. Myslím, že ďalšie nejaké dodatky boli všetky prečítané, takže by som ťa poprosiť, pán starosta, dať to k hlasovaniu. Tak to v tomto znení... Predpokladám, že asi nikto nemá k tomuto bodu, čo? Tak dávam pani zástupkyňa, poprosím ťa. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 1 k zmluve o budúcej kúpnej zmluve. Malorozmerné byty uzatvorené dňa 12.5.2014 so spoločnosťou Hold SRO z fornosti 70 Nové Zámky na obecné nájomné byty, ktorým sa upresňujú výmery pozemkov po zameraní geometrickým plánom a podľa presnej výmery sa stanovujú ceny jednotlivých bytov tak, že v súhrne obstarávacia cena za 8 bytov predstavuje 233 959 eur. Zároveň termín dokončenia výstavby sa dohoduje na jún 2015. To je 4. bod a 5. Dávame tomu hlasovať, dobre? Dobre. Dávam hlasovať k tomuto bodu, kto je za. Ďakujem pekne jednohlasne. A k bodu číslo 5, pán doktor.
Či tam v podstate to je to isté, takže predpokladám, že má niekto k tomuto bodu tiež niečo? Ak nie, tak pani zástupkyňa, poprosím ťa takisto návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje doplnenie uznesenia číslo 419/2804/2014 tak, že schvaľuje úplné znenie. Mám to celé prečítať? No. Podľa predlohy. Podľa predlohy. Predložené. Dobre. Takže dávam hlasovať, kto je za, podľa predlohy, ak to máte. Jednohlasne, ďakujem pekne. No, tým pádom bod číslo 6 nám vypadáva, vzhľadom na to, že tam sme riešili to, že sa prevedú prostriedky na obecný podnik a tým pádom obecný podnik to už bude riešiť tú nehnuteľnosť. Ďakujem pekne. Pani doktorka? Pán starosta, ešte sme si dovolili rozdať ďalšie dve veci, čo máte osobitne, to by boli body, nahradzujeme bod 6, 7 a vlastne 8 by bol ten podnet územného plánu, ktorý by sme tiež tuto prerokovali. Tieto všetky prípady boli prejednané v komisii majetkoprávnej. Pán doktor potom k tomu povie stanovisko. Keď dovolíte, tak by som tiež predniesli by sme. Čiže prvou žiadosťou, vlastne 6. je návrh na prijatie uznesenia, vlastne by to bolo v prospech obce, kde pre účely vybudovania verejnoprospešnej stavby parkovacích stání pri novom miestnom cintoríne sa uvažuje s odkúpením dvoch nehnuteľností, z ktorých jedna nehnuteľnosť je parcela 4697/101, kde by malo by byť vybudovaných minimálne 30 parkovacích stání s prístupovou cestou. Táto nehnuteľnosť je vo výlučnom vlastníctve jednej vlastníčky a podarilo sa s ňou dohodnúť kúpnu cenu 380 eur za meter štvorcový. Ďalší pozemok, ktorý bude potrebné dokúpiť, je v podielovom spoluvlastníctve 5 vlastníkov a tam priebežne sa vedú rokovania o dokúpení, prípadne aj o možnosti zriadenia vecného bremena odplatného práva prechodu a prejazdu, nakoľko tá druhá časť bude vlastne súčasťou prístupovej komunikácie. Komisia prejedala túto žiadosť, odovzdám slovo pánovi doktorovi. Tak vás chcem len toľko oboznámiť, že dodatočne sme rozdávali teraz tento materiál, preto, lebo komisia zasadala 4.2. K prejednávaniu týchto žiadostí a taktiež v plnom pošte komisia bola obsadená. K tejto žiadosti len toľko, aby nám bolo jasno, myslím, že každý vie, o čo sa jedná, na Branovskej ceste pred cintorínom a vlastne za posledným domom na krajnej ulici záhrada a cintorín, tam sa jedná o odkúpenie tej parcely, kde sa približne môže vytvoriť 30 parkovacích miest. Vieme, aký je tam stav, keď je pohreb, že autá stoja na komunikácii a nebudem to rozvádzať ďalej. Je to ponuka, ktorá aj keď cenovo možná, není to tá ale jednoducho takto došlo k takejto dohode cenovej a nakoľko je to ten pozemok, tá orná pôda vlastníkom jednej majiteľky, tak tá dohoda platí a môže sa to v celku odkúpiť a komisia obecnému zastupiteľstvu odkúpenie tejto parcely odporúča, pokiaľ sa dosiahne zmysluplná akceptovateľná hodnota o cene, čo už dneska je reálna tých 380 eur za meter štvorcový ornej pôdy. Ďakujem pekne. Ja len toľko k tomu dodám, že tá cena najprv tej majiteľky bola podstatne vyššia, keďže ona sa odrážala, veď aj v Branove sa predávajú za 6 a 6,50 m štvorcový a vzhľadom na to, že to bola dobre známa štúdia, kde v tejto lokalite máme územný plán na bytovú výstavbu, takže bolo dosť ťažké s ňou jednať na túto cenu, ktorá je zaujímavá pre obec aj z titulu toho, že naozaj je to nebezpečné, keď sú tam pohreby
Takže bolo by to určite pre obec príjemnejšie. Aj preto stať, prepáč, že nejedná sa o až taký malý pozemok, je to 3000 metrov štvorcových, 30 árov, takže tá cena je aj z toho dôvodu zaujímavá, že je to nižšie ako už spomínaných 6 eur. No. Ďakujem pekne, ale pani poslanky, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ako zámer kúpiť túto časť pozemku, určite som za tento zámer, lebo vieme, že je tam problém s parkovaním. Na komisii nebola nám ešte známa táto cena. Mne sa táto cena zdá privysoká, až 10-násobná obvyklej cene. Vieme, že hektár ornej pôdy podľa bonity do 3000 katastrých dvorov. Táto cena je viac ako 10-násobok. Chcela by som poukázať na tento fakt, aby sme nedostali nejaký podnet od občanov, že vlastne sme nesprávne naložili s majetkom obce, s finančným majetkom vlastne pri kúpe tohto pozemku. Csak figyelmeztetni szeretném a testületet, hogy a komisszió mindenképp a terület megvétele mellett döntött, de még sajnos akkor nem tudtuk, hogy mennyi lesz ez az ár, ugye most már világos, körülbelül 10-szerese a termőföld normál árának, ami a itteni körülmények között és a föld bonitása szerint 2500-3000 euró körül árulnak egy hektár földet az udvardi kataszterban, ez 38 000 euró egy hektárért. Ďakujem pekne, ja len podotýkam k tomu, že dá sa povedať, že je to už intravilán. Takže hektár ornej pôdy vonku sa pohybuje na úrovni 0,30. Kdežto toto je intravilán, keď to už tak bereme, takže všetko okolo toho je intravilán. Či je to cintorín, či sú to záhrady, či je to už tam bytová výstavba, no nemusíme to kúpiť. Nie je to ja viem, len hovorím, že no nechceli sa s nami rozprávať od 6,50. Nechceli sa. Hovorím, že brali do úvahy to, že pozrite sa v Branovej za 6,50. Hej, takže horko, ťažko, ja tiež hovorím, že je to veľa. Určite áno. Ale keď sa pozeráme na to, že na čo by to malo slúžiť, že by to malo slúžiť verejnosti, pre verejnosť a v konečnom dôsledku ide tam aj o bezpečnosť, tak sa na to takto nemôžem pozerať. A druhá vec, že je to naozaj miesto, ktoré, no neviem si predstaviť iné miesto. Dalo by sa, že by sme ešte riešili cez cestu. Len tým neviem, či by sme niečo získali, keďže zase by museli ľudia prechádzať cez cestu. Toto mi prípada naozaj ako jedno miesto z najlepších miest, ktoré tam. Pán starosta, ak môžem, nech sa páči. Myslím si, že cintorín umiestnený tam, kde sa nachádza toho miesta, nikto z nás sa nevyhne. Je to jednak aj šťastie, aj teda takým už ľudia do toho cintorína idú, odprevadiť tých posledných, teda poslednýkrát odprevadiť svojich blízkych, či kamarádov, priateľov. Uvedomme si, že hoci kto z našich občanov by rebeloval, tak snáď jediný argument toho, že ani on sa nevyhne tomu, aby sa tam dostal, aj jeho príbuzní sa tam dostanú. Áno, je to vysoká cena, berem to samozrejme, že 10-násobná, ale máme inú možnosť. Keď si to tak zoberieme, ťažko nájdeme inú a rozumnejšie riešenie. V konečnom dôsledku my dojdeme potom k tomu, že ten pozemok budeme vynímať a pri vyňatí pozemku tá hodnota toho pozemku automaticky nenarastie na 3,80, ale bude to už 10 eur. Takže z tohto pohľadu, keď to je orná pôda, ako hovoríš kolegyňa, je to možno nevýhodné, ale keď tam urobíme stavbu, že to bude parkovisko tak, a bude to intravilánom, lebo my to zaradíme do intravilánu, tak tá hodnota bude oveľa vyššia, ale už v majetku obce. Takže to k tomu, ale nech sa páči, ešte som mal. Len mi napadlo, že tu sa jedná o pozemok vedľa cintorína od obce. Že čo je s tým pozemkom vlastne za cintorínom smerom na Branovo. Že či tam by nebola možná nejaká výhodnejšia cena. Toto je výhoda tá, že je to 30 árov v celku. A horko ťažko boli ochotní to predať. My sme chceli napríklad aj inde riešiť, ale tam je strašne veľa vlastníkov. Áno, nebolo to rozhodnutie od stola, že sme sa rozhodli dnes. Riešime to asi 6 týždňov, až sme našli ten vhodný pozemok a aj ochotu
lebo nejde tu len o to nájsť vhodný pozemok, ale aj ochotu dotyčného predať ten pozemok. Takže naozaj to bolo dosť dlhavé. Áno, diskutovali sme o tomto v komisii, však zvýka jedna z členov našej komisie. Bolo to tam dosť všelijaké rôzne názory odlišné, ale táto cena, napriek tomu, že nás prekvapila, ešte raz hovorím, asi nie je iného východiska. No. Takže by som poprosil hlasovanie predložiť. Pani kolegyňa, pani zástupňa. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje pre účely vybudovania verejnoprospešnej stavby parkovacích stání pri miestnom cintoríne odkúpenie nehnuteľnosti CKM parcela číslo 4697/101, druh pozemku orná pôda o výmere 3010 m2, nachádzajúceho sa v katastrálnom území Dvor nad Žitavou, vedené na okresnom úrade Nové Zámky, katastrálneho odboru na liste vlastníctva číslo 3967 ako výlučné vlastníctvo inžinierky Márie Hruškovej, bočná 64 Nové Zámky, za cenu určenú dohodou, to znamená za 3,80 na meter štvorcových. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Kto je za? Kto sa zdržal? Je niekto proti? Ďakujem pekne. Ale mám tu ešte ďalší bod. Ja priznám sa, nemám ten materiál, tak vás poprosím. Ďakujem. Tak návrh na zámenu pozemkov. Obecné zastupiteľstvo v roku 2009 pod číslom 466 prijalo dve uznesenia. Tieto dve uznesenia sa vzťahovali k dvom rôznym geometrickým plánom. Jedno bol geometrický plán 8/2010 a druhý bol geometrický plán z roku 2009 pod číslom 114. Rozdielom v tom, že jedným geometrickým plánom sa mala vysporiadať 381 m2 a druhým geometrickým plánom sa malo vysporiadať 545 m2 zámeny s tým, že do vlastníctva obce malo pripadnúť určitá plocha pozemkov a do vlastníctva inžiniera Tomáša Prehodu by mali pripadnúť do vlastníctva pozemky, ktoré obklopujú jeho nehnuteľnosti. Do správy katastra bol daný geometrický plán pôvodne na zápis s väčšou výmerou, avšak sa prevádzala menšia výmera. Kataster prerušil konanie, nakoniec bolo zapísaná tá výmera menšia. Nie je známa vôľa pôvodného zastupiteľstva, že vlastne čo schválilo, či schválili tých 381 m2 alebo 545, keď boli prijaté dve uznesenia vedľa seba. Stalo sa tam nejaké nedopatrenie, nejaká administratívna chyba, ale tie dve uznesenia vedľa seba žili a žijú. Jedno bolo realizované, tých 381 m2. Časť nehnuteľnosti pána inžiniera Prehodu tým pádom sa nachádza na obecných pozemkoch, zrejme sa tam nachádza oplotenie toho jeho areálu. Teraz požiadal obec o vysporiadanie vlastne tohto stavu s tým, aby jeho pozemky, vlastne hranice jeho pozemku a oplotenia korešpondovali s tým skorším geometrickým plánom, tým skorším zameraním, ktorá nebola zapísaná. A žiada to takou formou, že došlo by k uzatvoreniu zámennej zmluvy, kde by do vlastníctva obce pripadalo, tam je doložená mapka 51 m2 verejného priestranstva a do jeho vlastníctva pripadajú tie diely, ktoré sú tam vypočítané, diel 1, 4, 7 a 6, tuším, celková výmera toho olemovania okolo tej jeho nehnuteľnosti je 166 m2. Rozdiel, ktorý vlastne dáva obec, je 115 m2 a za tých 115 m2, tuto omylom 5 sa vynechala z toho,
Ale 115 metrov štvorcových by zaplatil 10 eur za meter štvorcový. Vlastne by zámena bola realizovaná s finančným vyrovnaním tak, že rozdiel doplatí v tej cene 10 eur za meter štvorcový. Komisia takisto prejednala túto žiadosť a pán doktor vám povie stanovisko. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán doktor. Tak, pani doktorka nám prečítala, je to dosť taká ošemetná záležitosť, pravda, ktorá sa ťahá už z minulého obdobia. Počuli sme tu rozhodnutie dvakrát. Jedná sa vlastne o hotové stavby. Pozemok stavba, jedenkrát, druhýkrát vymeraná. Teraz na tom pozemku už stojí budova, ohraničená plotom a vlastne jedná sa tu o to, že z jednej časti by sme museli k tomu, aby sa vyrovnali tie parcely, predať z